Krásny podvečer, priatelia, už je trošičku neskôr, verím, že ten obraz a to svetlo budú v poriadku, ale reagujem na vaše dnešné otázky ohľadom mojej storky, kde ste videli čistenie pleti práve týmto prístrojom, možno nebol úplne zblízka vidieť. Chcela som poukázať na dôležitosť čistenia pleti nielen večer, keď zmývame všetky tieto veci zo seba, celodenný smog a všetko, čo sme nazbierali, rovnako tak je dôležité čistiť si pleť aj ráno. Mnohí ste sa ma pýtali, ako si čistiť, koľko, kedy, s čím a tak ďalej. A ja aj v týchto videách, ak ide o kozmetiku, stále hovorím na dôkladne vyčistenú pleť a nič dôkladnejšie ako tento prístroj som zatiaľ neobjavila. Je to 10-krát efektívnejšie čistenie ako rukami a nejakou penou. Je to prístroj na báze ultrazvuku, je to Zeitgeist Pro, ktorý má už trošičku viac ako 1 rok. Za ten rok má mnoho fanúšikov, spokojných zákazníkov. Nie je to len čistenie pleti, samozrejme dá sa ho používať iba s touto jednou násadkou, ale tento prístroj, ja ho nebudem asi zapínať, ale môžem to ukázať jediným gombíkom stlačením. Sa vám rozkmýta táto hlavica. Ale som presvedčená, že keď hučí, tak ma nepočujete, lebo pracuje na báze ultrazvuku, ktorý nám prirodzene bude tento signál rušiť, takže nebudem ho zapínať na dlho, možno na také krátke ukážky. Jediným takýmto zapnutím sa vám spustí proces, ktorý nerotuje, ale iba takto kmitá a vyklepkáva vám z povrchu alebo z pokožky teda všetky nečistoty. Môžem vám večer robiť ešte fotku, keď budem dávať zo seba dolu BB cream. Make-up nepoužívam, ale funguje to vlastne na tej istej báze. Ako vlastne vám to krásne vyčistia, celá tá masa toho všetkého vám ostane pekne na tých štetinkách, ktoré sú z mikrostriebra, sú obalené mikrostriebrom a tým pádom sú antibakteriálne. Táto antibakteriálnosť je zabezpečená 3 mesiace, takže ste úplne v poriadku, ak máte nejakú malú výrážku alebo niečo, nemusíte sa báť, že si ju roznesiete po celej pleti. Samozrejme, každý člen rodiny by ideálne mal mať vlastnú tú násadku, takto sa ľahko vymení. Je to taký medzikus práve preto, lebo je tu viac účelový prístroj, o chvíľočku si ho ukážeme. Takže ráno aj večer si čistíme pleť touto kefkou. Ja som presvedčená, že ak si ráno máte čas umyť zuby, tak si rovnako máte tú minútku, 2-3 na to, aby ste si to pobehali po tej tvári. Produkty, ktoré sme si dávali večer na regeneráciu pleti, séra, masky, krémy a všetko musí ísť zase dolu, aby ráno tá pokožka bola svieža a čistá a zároveň cez noc sa nám z pokožky tiež vyplavujú rôzne nečistoty, ktoré treba odtiaľ odstrániť a nedávať na tú večernú, nočnú, vyplavenú špinku, nečistotu, vlastne nové krémy. Takže jediným caknutím takto sa z tohoto môže stať, ako ľade vidíte, zároveň aj sa budem takto otačať, kavitačný peeling, ktorý vlastne funguje tak, že vám odstraňuje všetky čierne bodky, všetky biele bodky, všetky nečistoty, čiže v takomto úhle, aby to bolo vidno, si vlastne čistíte tú pleť a chodíte ku kozmetičkám na kavitačné peelingy, presne viete, ako to funguje. Tu sa vám teda nazbiera každá tá nečistota z tej pleti. Podľa toho, ak máte pevnejšiu pleť, možno 2-3 krát do týždňa, pri jemnejšej, citlivejšej pleti odporúčam za seba raz do týždňa. Určite také dôležitejšie alebo citlivejšie miesto v tomto je práve oblasť nosa, kde tie výrážky, botričky si tak vieme, tak si viete ten nos tak poťahovať a šeliť, kde si to tak vyčistiť. Odporúčaná doba je 3 minúty, po tých 3 minútach sa vám prístroj aj vypne sám, pretože vám dá najavo, že teda to je čas, ktorý ste na to mali použiť. Za mňa sa neoplatí ten nos rozpučiť na prvýkrát, radšej naozaj intenzívnejšie, teda častejšie a systematicky to čistiť, pretože práve to je výhoda toho, že máme doma a môžeme ho používať na dennej báze alebo o 2-3 dní znova, podľa toho, ako máte citlivú pleť, takže naozaj netreba na jedenkrát si vyrobiť veľký červený nos alebo kdekoľvek inde máte tieto výrážky a bodky. Odstraňuje tu odumreté časti pokožky, podporuje tvorbu kolagénu tým, že je to vlastne na báze ultrazvuku, aktivizuje tie naše vnútorné bunky, takže vrelo odporúčam, nebojte sa ani na problematické plete, citlivé, suché. Raz do týždňa vám to určite len a len prospeje. Tá pleť bude vitálnejšia, bude mať krajší tón pleti, taký jednotný a ako som spomínala, ja už teda viac ako od leta používam čisto len BB cream, žiaden make-up, naozaj tá pleť je oveľa nadýchanejšia a pôsobí lepšie. Samozrejme, občas sa nejaká výrážka objaví, ale to už je súčasťou nášho fungovania. Takže toto sme v čistení pleti s týmito 2 produktami, čiže kefka a kavitačný peeling, ako vám jedným cvaknutím si to viete zmeniť. A ešte ostaňme teda pri našej pleťovej kozmetike opäť
naklikneme jediným kliknutím. Žehlička sa to volá ľudovo, inak je to anti-age hlavica, ktorá, ako som vám už často spomínala, či už pri platinume alebo pri našich dámskych krémoch, ktoré majú nejaké anti-age zložky, sú špeciálne upravené. Práve k tomuto Zeitgardu obsahujú jednu molekulu, ktorá vďaka tomu, že je stimulovaná týmto ultrazvukom, berie celý ten krém hlbšie do pleti, do pokožky a naozaj pôsobí o niekoľko vrstiev hlbšie a máte oveľa väčšie výsledky s ním a viditeľne teda lepší efekt. Ja keď to zapnem, vy opäť budete počuť len takéto bzučanie, neuvidíte nič, ale do komentára vám pridám, ako ten ultrazvuk jemne rozvibruje túto hlavicu a postupne začne sa trošku aj nahrievať samozrejme a iba si ňou takto zahládzate tie krémy do pokožky, vidíte, to sa mi nejakých pár vrások na čele už možno objaví, keď sa mraštím. Takže takto si s tým krásne masírujete tie krémy, zapracujete ich, neskončia v tom vankúši, naozaj si telo z nich zoberie najviac ako môže. Opäť je to krátka rutina ráno, večer, ako máte čas. Ja si myslím, že dokopy, keď vám to ráno večer zaberie možno ani nie 10 minút už aj s aplikovaním krémov, tak to určite v dlhodobom ohľade stojí za to, aby tá pleť bola krásna, žiarivá, aby ste ten make-up mohli zahodiť, aby ste nepotrebovali nič schovávať na tej pleti. Tieto vysušené miesta okolo nosa vedia za pár týždňov zmiznúť nenávratne, takže naozaj sa oplatí do tej pleti zainvestovať trošku času. Ako som spomínala vo videu, vám ukážem, ako pracuje ten krém alebo tá voda, keď je spojená s tým ultrazvukom, takto voľným okom to nevidno, ale robili sme rôzne pokusy, tie videjka vám tu prihodím do komentárov. A teda opäť, verím, že nás to veľmi, že nám to funguje ďalej, iba nabehol nejaký hovor. A teraz posledná, taká pre mňa veľmi zaujímavá časť, je tu sme stále v tej oblasti pleti, už aj tak sme toho veľa dosiahli, lebo pleť je dôkladne vyčistená, je vypílingovaná kavitačným ultrazvukovým peelingom a zapracované všetky účinné látky dovnútra, ale obsahuje ešte takúto hlavicu, možno trošku vyzerajúcu ako hlavicu od sprchy. Je to masážna hlavica, pôvodne, alebo sa nám tak javila, alebo nám bola prezentovaná ako anticelulitidná hlavica, čiže na miesta oblasti postihnuté celulitidou, stehná, zadok, možno tieto tu ruky u niektorých dám alebo aj pánov, skôr teda celulitidou žiaľ trpia dámy. Páni to majú trošku inak, ale to nie je dnešná téma. Samozrejme, perfektne to na celulitidu funguje, úžasným doplnkom je k tomu tento body cream, ktorý si tam naaplikujete, vonia úplne nádherne takým wellnessovou vôňou, že človek má naozaj ten zážitok domáceho wellnessu. A viete si ho takto krásne dopriať každý deň, pretože ak celulitidu odstraníme raz za 2-3 týždne, asi veľa neurobíme, ale pri dennom užívaní za pár týždňov tá pokožka je viditeľne hladšia, tie tukové vankušiky sa rozplynú, vyhľadia a tá pokožka naozaj je krásne jemná a nie je to dôležité len v lete do bikína, ale naozaj ten pocit oveľa lepší. Zároveň ale to nie je jediná tá estetická záležitosť, ale rozprúdi tú lymfu s niekoľkými odborníkmi na lymfomasáž, sme sa o tom rozprávali. Je to vynikajúca pomôcka, mnohí z nich to aj používajú ešte pred tou prístrojovou lymfodrenážou na to, aby tú lymfu rozprúdili. Čiže aj oni samotní odporúčajú svojim zákazníkom, aby keď chodia na tie lymfodrenážne prístrojové masáže, čo je samozrejme v istých ohľadoch treba zo zdravotných hľadisk, ale aj keď to používajú dennodenne doma, tak vlastne aj tá prístrojová masáž lymfodrenážna má ďaleko väčší efekt a lepšie výsledky, takže je to aj taká lymfodrenážna pomôcka, z ktorej nemáte modriny ako z maderoterapie, ktorou si príjemne toto tak aj jemne vibruje. Ja vám to takto ukážem. Počujete, že je to aj také vibračné, takže naozaj tak rozprúdi a rozvibruje tie tukové záležitosti a aj tú lymfu rozprúdi a nakopne. Takže aj v tomto ohľade, ale za ten rok skúseností, ktorý s tým máme, si dovolím tvrdiť, že to celorodinný pomocník, pretože aj pánov občas bolia trapézy, bolia kríže, nejaké koleno, natiahnutý sval, čokoľvek podobné. A v tom prípade to funguje nielen s týmto krémom, ktorý je skôr ten estetický, ale potríte sa našim hrejivým termomliečkom alebo CBD guličkou, ktorú tiež možno poznáte. A aj efekt týchto produktov je ďaleko väčší, keď sa zapracujú priamo do tela touto masážnou hlavicou. Čiže tu už nehovoríme o tom, že je to len pre dámy na skrášľovanie sa, ale sú to reálne dokázané a zažité skúsenosti aj z toho zdravotného hľadiska. Veľmi rýchlo vám to dokáže zabrať. Ťažko rukou rozmasírujete ten termokrém do takej hĺbky ako týmto. Na chvíľočku rozmasírujete úplne inak to tam vpravíte a výsledky sú veľmi rýchle a veľmi účinné.
Takže ak ste si pani doteraz mysleli, že toto je pomôcka, na ktorú netreba pozerať, že len pre dámy, tak vás poopravím, pretože čistiť pleť si môžete a musíte aj vy, mali by ste, musíte, nie asi úplne vhodné slova, ale mali by ste, aj na pánsku pleť sadá prach, naberá sa tam smog a všetko zo životného prostredia, ktoré okolo sa máme, auta a tak ďalej. Možno si peeling robiť nebudete, to akceptujem, ale táto hlavica je určite výborná aj na masáže pri sedavých zamestnaniach, keď ste postuhovaní alebo keď ste po nejakom športe, natiahnutý sval po futbale alebo čokoľvek, určite vám toto urobí veľmi dobre, pretože za chvíľočku to zapracujete a už potom necháte len krém pôsobiť a veľmi rýchlo sa zregenerujete aj po takomto úraze alebo takejto záležitosti. Takže verím, že som vám ukázala dnes trošku z iného súdka, alebo z inej strany tento náš sideguard. Video je trošku dlhšie, verím, že ho dopozeráte, ale naozaj má 4 hlavice, takže kratšie mi to úplne nešlo. A čo je ešte veľmi dôležité, o ktorých produktoch som nehovorila, ešte takto v krátkosti nakoniec, samozrejme je k nemu čistiaci pleťový krém, alebo taký gel, má krásnu zamatovú konzistenciu, je jeden na všetky typy pleti. Takže naozaj taký veľmi krásne voňavý a taký zamatový, hebký, tej pleti urobí veľkú službu. Má množstvo účinných látok, ktoré vám už popíšem ale do komentára, lebo už to nedopozeráte. A samozrejme aj pleťové mlieko, pleťovú vodu, ktorá je potrebná po tom čistení a obzvlášť pri peelingu nepeelingujeme po suchej pleti, ale vždy po namočenej, ideálne práve týmto pleťovým tonikom. Takže toto je z mojej strany všetko. Ja môžem maximálne tento sideguard odporúčať, používam ho od samého začiatku, ako prišiel. Takže je to už vyše roka a naozaj na tej pleti to je vidieť, je to cítiť a hlavne si môžem doprieť takúto starostlivosť kedykoľvek v pohodlí domova, na cestách, kde len chcem, lebo do takejto jednej taštičky sa mi to celé vojde a hravo to so mnou cestuje kade tade, takže ak ste si to ešte nezažili a chcete to na vlastnej koži skúsiť, napíšte mi, dohodneme čas a miesto, kde vám to vyskúšať dám, alebo vám ukážem priamo na vás, ako to funguje a možno som vás inšpirovala aj vianočným darčekom, nie len pre dámy, je to prakticky darček pre celú rodinu. Prajem vám krásny večer a ďakujem za všetky vaše milé komentáre k mojej reelske dnes a za váš záujem. Majte sa krásne, dovidenia.